Temnou nocou zúrila búrka. Ja som sa tomu netvorovi pozeral z očí do očí. Dajme si krátku pauzičku. Počúvajte všetci, Búk sa bojí vlkolakov. Chceš povedať, že to celé nehral? Ale mám brilantný plán. Poďme z Búka vystrašiť strach. Kto ide so mnou? Poďme na to. Búk nikdy nebol najodvážnejší medveď. Vyzerá to pekne. My pôjdeme tadiaľto. Roklina mŕtvych medveďov. Oh. Ale s pomocou najlepšieho priateľa Eliota vyrieši veľkú tajomnú záhadu. Vítajte na mieste činu. Poď jednu. Našli sme zlatú žilu. O príšere sa môžeš dozvedieť z jej trusu. Je to okno do jej duše. Toto je moje miesto! Hnedýko! Búk, Eliot a celá banda sú späť. Kliešťa! Myslím, že mám kliešťa. Človek nie je nikdy dosť opatrný. V úplne nových dobrodružstvách. Hovoril si, že vieš lietať. Vieme lietať, ale nie lietadlom. Mám otázočku. Je tu nejaký pilot? Eliot a Búk a pan Klobáska, tá chýrna trojka kamarádská. Lovecká sezóna. Strachopúd. Hej, čo by ušlo? V kinách od 8. septembra.